ja sa naozaj chcem prihlásiť do vášho folklórneho súboru. Čo sa smiejete? Veď to nie je smiešné, nie? Je to milé, prepáčte, ale asi to nepôjde. Ste na to príliš starý. Starý? Nehnevajte sa na mňa, ale ja vôbec nie som starý. Nie, nie, nenechali ste ma dohovoriť. Ja som to myslela tak, že už ste starý na členstvo v našom súbore. S folklórom sa začína už od útleho veku. Áno, no, to je tá láska na celý život však. Alebo teda na prvý pohľad. No, tak voľajako. Voľajako. A to bolo veľmi pekné, voľajako. To som dávno nepočul. To je také, také milé, také pekné, také... Ľúbezné? Ľúbezné, ľúbezné. To je krásne, keď niekto rozpráva takto pekne i rečito po slovensky. No tak ja neviem inak rozprávať. Veď ja som doteraz nežil, ja žijem až teraz. Počúvajte, naozaj by sa nedalo nejako prihlásiť do toho vášho súboru. Tak ja nad tým porozmýšľam, ale mám jednu podmienku.